Čaute, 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 tu Brox, Call of Duty 4, Modern Warfare od Classic Gamers. Pokračujeme v hre. Stojíme tu prostred močiara, je tu mokro, vlhko a je nám zima. Takže musíme sa rýchlo odtiaľto dostať. Nemáme týchto ľudí moc v láske, preto ich tu strieľame. Je ako také kačky. A musíme si švihnúť, lebo zajali nám kamoša nejakého pána N. Nikolaj sa mi zdá volá. Takže toto je misia na záchranu Nikolaja. Dúfam, že sa to volá Nikolaj. Ako Nikolaj je pekné meno. Mne sa ako osobne sa mi ľúbi meno Nikolaj. Tu určite, ale týchto typkov ideme odbachnúť. Toto je mína. No, kto si nevedel. A my ju uložíme sem. A ideme... Kde? Tu je. OK, mŕtvi. OK, sú mŕtvi. Sa postavíme. A ideme ďalej. Trošku vyššie budeme asi možno komentovať. Huba mi stále mele. Takže... fajn. Idete za mnou? OK, idú za mnou. Asi tady to mám ísť. Ja už som to nehral fakt. Ja už dlho som to nehral. Takže nebudem očividne v tom až taký dobrý ako väčšina z vás. Čo si tu smrdí, sú to Rusi. Fajn. Hej, tento tu smrdel. Ruský prízvuk. Fajn, sú to Rusi. Prstom sa neukazuje. No, nevadí. OK, ideme na vrch tej hory. A tam by sme mali zostreľovať zo pár typkov. Táto hra je o tom, no. Táto hra je iba o strieľaní, vraždení a nábojoch. Nábojoch, zbraniach. A veľmi dobre sú tu kvalitne spravené zbranie. Podľa mňa. Akože sú fajné. To je fakt. Ja aj tu taďal to ideme. Fajn. Prešli sme cez húpačku. Úplne v pohode sme prešli cez húpačku. Dáme si tu snajpru a pôjdeme ich strieľať. Jak také ošípané. Pajce. No dobre. Jako osobne proti ošípaným nič nemám. Ale nedávam ich. Takže je to úplne v pohode. Dá sa to? Machine guns on the window. Či nie, sme ho sundali cez stenu. OK, ideme. Či nejdeme? Á, tu sú nejakí typcovia. Typ. Ale no tak. No tak. OK. Ty skáčky jedni. OK, ideme. OK, ideme, dáme si samopal. Môžem nabiť? Nemôžem nabiť. OK, bereme M-ko. Dúfam, že to je M-ko. Je to M-ko. A potichu. Takže teraz budeme šepkať, aby sme sa pripojili ku hre. Aby sme žili túto hru. OK, takže teraz môžem hovoriť úplne normálne, lebo je to tu očividne celkom plné. Akože asi v Kauflande majú akcie, alebo čo. Je to jak babky do obchodu. Fakt. Buď idú na prídavky, alebo fakt v Kauflande majú nejaké akcie. Lebo bežia sem, keby sa im fakt že chcelo. Poď sem, no tak.
No tak. OK. No poďte, poďte. Padni, ideme. Do nich za Spartu. Za Spartu alebo za Ameriku v tejto hre. OK, jej. OK, to bola hlava, jaká pekná hlava. Ja som jaký dobrý. Normálne sa musím pochváliť. Už neviem čo hodiť, granát jeden. Á, on ho aj hodil. On ho aj hodil. OK, ty si dole. Ideme. Dobre, tak to bežíme na plné plúca. Či jak sa to hovorí. Dole. Ďalší. No, pekne dole. Ďalší. OK, a tu nám dochádzajú ďalší. Došli nám aj náboje pre istotu, takže je jeden, druhý. No, tak. Ďalší. OK, sundať tieto RPGs. RPGs sú to. RPGs, typcovia. Tento tu očividne machruje s devinkou. Ten ďalší. Ten zákačkom. Ešte niečo? Ešte tu behajú. Stále tu behajú, aké by som chcel, fakt. Nemajú nič, napálne sobotu, tak tu behajú. Ako také splášené kúry a myslia si, že sú jakí páni. OK, ďalší. Ideme, či postrieľame ich ešte tu, alebo čo. Dobre. Dali sme si ešte troch pre istotu. Nech sa tu nenudíme. A ideme. Neviem, očividne tento mu nejako nesadol. Ten Rus. Toto je gas. Hej, toto je gas. Toto je gáza. Sundaj ho. Nemáme už žiadne náboje. Takže ich ideme sundávať odtiaľto. Ale počkajte na mňa, však nebudete sa tu šľahať tak rýchlo, nepôjdete do ničoho, keď tam ani neviete kto je. OK, idem aj ja, no dobre, pre istotu. Čo by si bez mňa počali? OK, dúfam, že ma nezabijú. Ak ma zabijú, tak je po mne. Tuto si to uložíme. Koniec ďalšieho partu. A dúfam, že sa vám to páčilo. Dúfam, že som moc nehovoril, ako ja zvyčajne dokážem. Dobre. Dúfam, že sa vám to páčilo. Lajky, komenty, odbery, ako vždy. Všetky party sú k dispozícii kedykoľvek. Takže môžete si ich kedykoľvek pustiť. Kedykoľvek, keď budete mať internet, takže čaute.